Igor Kováč z Nitry nám napísal o tom, ako ho potešila naša odpoveď na otázku, ktorá sa týkala vrúbľovania vlašských orechov. Aj keď sme odpovedali inému divákovi, odpoveď využil pri práci vo svojej záhrade. Igor Kováč sa nás dnes pýta, či je možné v tomto období urobiť rez slivkovín. Keď by som mal odpovedať pre všetkých televíznych divákov jednoznačné, poznáme dve etapy rezu pri slivkovinách. Tá prvá je letná, po obratí plodov až prakticky do 20. augusta. Ten rez letný, ktorý je, ten má charakter spomaleného narastania nových letorastov, nových výhonov. Potom je etapa zimná, respektíve predjarná, ktorá sa robí v marci pri slivkovinách. A táto etapa má ten význam, že keď režeme najmä staršie stromy, prinútime ich k intenzívnejšiemu rastu. Teda ešte raz letný spomalenie rastu, prírastkov a zimný, respektíve predjarný, urýchlenie a zväčšenie prírastkov. My chceme rezať na prevod, na konáre, ktoré vychádzajú z koruny, ktoré ju osvetľujú. Lebo slivka, prosím, nezabudnite, je veľmi náročná na svetlo. Na to dbajte aj pri zahustení, aj pri reze.